by to potom aj ukazovať. Máme, už to ide celkovo, to budeš môcť dať na mňa. Ja si to už poď. Poď sa. Nevadí, nevadí. Tak si. Nohe poď. Nohe. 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 Tak, no. To chcem len vidieť, aby tie otázky, keď bude lahni. Sadni. No. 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 Poď sem. No. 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 Lahni. Sedni. Šik. Poren. Poren. Šik. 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 A môžeš nechať tak. Ale som chcel vidieť tie otázky, ak bude.